V tejto časti videonávodu si ukážeme, ako hľadáme množinu bodov danej vlastnosti. Najprv si ešte predtým ukážeme, ako môžeme uložiť okná. Teraz sú uložené na seba, vidíme, môžeme si ich pod seba alebo vedľa seba. Aký je rozdiel pod seba a vedľa seba? To vyzerá rovnako. Ja si ich dám opäť na seba a na konkrétny výkres stačí, keď si kliknem, zobrazí sa ten. Znova si ich môžem zase uložiť na seba. Keď kliknem na túto hornú lištu, otvorí sa mi na celej ploche. A znova, ak sa chcem vrátiť späť, tak pozor, nie zatvoriť sem, ale tu zminimalizovať tento jeden výkres a mám ich opäť spolu. Takže si ich dám. Alebo vyhľadávať výkresy v tomto okne na seba a začali by sme výkresom prvým. Je daná úsečka AB, nájdi množinu všetkých bodov, ktoré majú rovnakú vzdialenosť od krajných bodov úsečky AB. Takže zostrojíme si úsečku A, B, pomenujeme A, B, no a hľadáme také body, ktoré majú rovnakú vzdialenosť od krajných bodov úsečky AB. Aby to bolo určite rovnaké, použijeme na to kružnice s rovnakým polomerom. Takže si tuto zostrojíme úsečku, ktorá bude predstavovať polomer. Ja ho aj označím R, aby sme vedeli, že sa jedná o R. Teraz si zostrojíme kružnice, ale kružnica s polomerom. Kružnica daná so stredom a polomerom definovaným úsečkom. Takže tento bod a táto úsečka. Tento bod a tá istá úsečka, aby mali rovnaký polomer. Všimnite si, keď sa prepnem do ukazovateľa a budem hýbať s polomerom kružníc, že nastane aj to, že sa tie kružnice pretnú. Pomocníka vypnem, aby sme videli väčšie časti kružníc. Zostrojíme túto bod, ktorý predstavuje priesečník, aj tento, aj tento. V tomto priesečníku. A to sú vlastne body, ktoré sú rovnako vzdialené od krajných bodov. Aj od bodu A, toto je rovnaká vzdialenosť, aj od bodu B. Môžeme ich zachytiť aj úsečkou, aby sme videli aj tú vzdialenosť. Není to nutné, pretože táto vzdialenosť je vždy polomer. A keďže ten polomer sme zadali rovnaký, musí to byť rovnaká. No a teraz nástroj na hľadanie množiny bodov je stopu zapni, vypni, predposledné tlačidlo. Týmto si zapneme stopu. Aby sme mohli sledovať stopu dvoch bodov, budeme držať Shift, takže tento bod a súčasne aj tento bod. Mám stlačený Shift. A teraz bude nám sledovať stopu tých predmetov, keď dám sa do neutrálu, aby som mohla naťahovať. A všimnite si, sleduje tú stopu. Keď je R kratší ako polovica úsečky AB, tak sa nezostrojí. Keď budem s tým takto hýbať, vidíme, že to množinou všetkých bodov bude čo? Môžeme vysloviť hypotézu, že to bude
priamka, ktoré kol má na AB a prechádza stredom. Hej. Čím pomalšie budeme ťahať. No, animáciu stopu teda vypneme tak, že znova dáme stopu a vidíme, klikajú tie dva body, takže kliknutím znovu na tie body stopu vypnem. Takže teraz už to pôjde bez. Takto go vypnem. Môžem použiť na to aj nástroj animácia a už potom bude sa mi to samé. Takže mám zapnutú stopu, teraz animáciu, do opačného smere natiahnem pružinu a vidíme, že sa nám to samé, aby sa nám animačno aj do opačnej strany, nech sa nám to aj vráti. Takže môžeme používať aj takúto animačnú pružinu. Naťahujeme do opačnej strany. Dobre, takže vypneme animáciu. Stopu zapni, vypni. Vypneme stopy teda. No. Takže a vy túto konštrukciu už poznáte ako os úsečky, takže dokazovať nebudeme, dalo by sa to dokázať z pravouhlých trojuholníkov. Prejdem na ďalší výkres. Daný je bod A a kružnica K so stredom S a s polomerom R. Takže zostrojíme si kružnicu. Bod A je vonkajším bodom kružnice. Aj pomenujem, aby sme vedeli, čo je čo. Bod X sa pohybuje po kružnici K, takže bod na tejto kružnici, toto bude bod X. Nájdite množinu stredov úsečiek AX, ak bod A je vonkajším bodom kružnice. Takže si zostrojíme úsečku AX a nájdeme si jej stred. Stred v 5. tlačidle stred. Medzi týmto a týmto bodom je daný stred. Takže hľadáme množinu týchto stredov úsečiek, pričom X je ľubovoľný bod kružnice. Takže opäť zapneme si stopu tohto bodu, to je náš stred. A budeme pohybovať po kružnici K. Budeme pohybovať sami, takže dáme si ukazovateľ a hýbeme bodom X. Alebo môžeme na to použiť animáciu. Takže stopu vypnem. Ak ľubovoľné konštrukčné tlačidlo sa mi tá animácia stratí, takže tento bod a animácia. Natiahnem bod X, aby sa nám pohyboval a už sa nám to vykresluje aj samo. Takže môžeme vysloviť hypotézu, že množina všetkých stredov úsečiek AX, ak bod A je vonkajším bodom kružnice K, je kružnica. No a teraz by bolo nutné dokázať vlastnosti kružnice. Animáciu zastavím tak, že kliknem do ľubovoľného miesta.